Dnes sa pozrieme na objektív Canon RF 45 mm f1.2 STM. Je to kúsok skla, ktorý ma zaujal ešte skôr, než som ho chytil do ruky. A to najmä svojou kombináciou svetelnosti, kompaktnosti a ceny. Canon neprišiel s klasickou 50-kou, ako by každý očakával, ale so 45 mm a nízkou clonou f1.2. Aký je tento nový objektív? Keď ho vezmete do ruky, prekvapí vás, aký je ľahký. Na objektív s clonou f1.2 by človek čakal poriadny kus železa, ale toto je skôr také malé praktické sklíčko, ktoré pokojne hodíte do tašky a ani o ňom neviete. Pre niekoho, kto má v batohu pravidelne plnú výbavu techniky na napríklad celodňové svadby, je to veľká výhoda. A tá svetelnosť, to je presne to, čo robí tento objektív zaujímavým. f1.2 ponúka nádherný bokeh, extrémne malú hĺbku ostrosti a veľmi príjemný vizuál, ktorý pôsobí luxusne aj pri obyčajných záberoch v interiéri. Možno niekto povie, ale nie je to 50-ka. Ja chcem 50-ku. Ja som mal od Sony 50-ku f1.4. Prešiel som ale na inú značku objektívov, kde mám viac tých cine objektívov s AF-kom. Objektívy sú veľkostne rovnaké, farebne rovnaké. Ja som s nimi spokojný a už tam nemám 50-ku, ale mám tam 45-ku a vôbec mi to nevadí. Čiže za mňa, ak nemáš 50-ku alebo už máš 45-ku, zvykneš si. Čo sa týka vzhľadu a technických informácií, objektív má váhu len 346 gramov a je to najľahší objektív v RF rade s clonou f1.2. Dĺžka nejakých 7,5 cm, predný člen na filtre 67 mm. Aj keď niektorí recenzenti dávali mínusové body za plastové závity na filter, že celé je to také plastové, ale veď výsledkom je tá váha. Ja si nepamätám objektív, ktorý som naposledy vlastnil a že by mal kovové závity na predný filter. Mám Tamrony, mám Samyangy a nemám žiadny problém s tým, že sú plastové. A mimochodom na všetkých objektívoch mám UV filtre, ktoré sú kovové, čiže potom ak montujem nejaké ND alebo mist filter, montujem to na kovové závity toho UV filtra a netrápia ma tie plastové závity na objektíve, čiže sa nezničia. Poďme ďalej k vzhľadu objektívu. Máme tu dva prstence, jeden na ostrenie a druhý na to, čo si navolíš. Máme tu jeden prepínač AF/MF a to je tak všetko. Mimochodom, nemáme tesnenie pri bajonete. Takže pozor v daždi alebo na púšti vo veľkom prachu. Toto je full-frameový objektív s clonou f1.2. Nie že f1.8, 1.4, 1.2. Čo ak niekomu povieš, že máš objektív s RF bajonetou a clonom f1.2, tak očakáva, že povie, že to musí stáť 2000 eur. Tento objektív stojí pod 500 eur. Áno, je to... Ale ako hovorí Canon, prvý objektív určený primárne náročnejším amatérom, ktorí sa môžu pochváliť objektívom so svetelnosťou f1.2 a tým aj vynikajúcim výkonom pri slabších svetelných podmienkach. Čiže Canon sa nehrá na to, že má f1.2 objektív po 500 eur, určený pre totálnych profíkov, tí si potom kúpia tie drahšie kúsky. Autofokus typu STM, čiže ide o tichý, plynulý chod, ktorý pri videu neruší a Canon tu odviedol dobrú prácu. Prechody medzi ostreniami alebo medzi týmto vzdialenosťou ostrenia sú hladké, bez trhania v kombinácii s telami s dobrým AF-kom dostaneš veľmi spoľahlivý výkon. Objektív síce nemá optickú stabilizáciu, čo je trošku škoda, ale pri dnešných telách z IBIS to nemusí byť problém. Bez stabilizácie v tele by som si ho už ale asi predstavoval ťažšie, hlavne pri scénach natáčaných z ruky. Ale na gimbale alebo na statíve to nemusí byť taký problém. Čo sa týka ostrenia a mojich nejakých testovacích záberov, nemal som problém, aj keď možno ten STM motor je o niečo pomalší, ale možno niekedy v nejakom lowlighte to trvalo trošičku dlhšie, kým to preostrilo, ale v podstate rýchlosť ostrenia si vieš nastaviť v každom foťáku. Ja som skúšal tento objektív s Canon R6 Mark II, ale inak nemôžem povedať, že by to nejako nedržalo tvár, nedržalo oko, dokonca zvierat.
Čiže ostrenie aj s touto novou 45-kou je úplne super. Čo sa týka minimálnej vzdialenosti ostrenia, je to 45 cm od čipu, čo mi príde už dosť. Na makrozábery tento objektív až tak vhodný nie je. Obrazová kvalita je zaujímavá. Na f1.2 je mierne vidieť, že to nie je L-ková séria. Rohy sú možno menej ostré ako na úrovni tých drahších objektívov. V strede však podáva veľmi dobré výsledky a pri reálnom používaní a najmä pri videu si tieto detaily často ani nevšimnete, pretože to vizuálne pôsobí veľmi príjemne. Canon sa tu nesnažil o nejakú mega technickú dokonalosť, ale skôr o ten charakter. Možno najväčšia otázka je, kde sa tento objektív najviac hodí a pre koho bude vhodný. Vo svadobnom videu si ho viem predstaviť okamžite. Prípravy nevesty, ženicha, detaily, úsmevy, momentky na svadbe, tanečné kreácie. f1.2 dokáže pri správnom svetle vytvoriť veľmi jemnú, vizuálne bohatú atmosféru. Na rozhovory je to podľa mňa ideálne, pretože vieš dokonale odizolovať pozadie, ale zároveň nepôsobí tak stiesnene ako napríklad 85. Ale ak máš rád širšie ohniska alebo užšie ohniska, je to už na tebe. Samozrejme je tu pár kompromisov. Absencia stabilizácie. Možno to niekomu bude vadiť, ale ani ja sám nemám objektívy so stabilizáciou, mám stabilizovaný čip. Nie je to profesionálna L rada s plnou odolnosťou voči poveternostným podmienkam, takže do extrémnych exteriérov by som ho nebral. Ale ani to nie je jeho účel. Toto je objektív pre tých, ktorí chcú nízku hĺbku ostrosti, krásny bokeh a ľahký a malý full-frameový objektív. A ak by som to mal nejako tak uzavrieť, Canon RF 45 mm f1.2 STM je objektív, ktorý dáva veľmi jemný filmový charakter za cenu, ktorá je výrazne nižšia než pri špičkovej L-kovej alternatíve. Pre kameramana, ktorý točí ľudí, emócie, rozhovory a chce moderný estetický look, je to veľmi zaujímavá voľba. Nie je dokonalý, ale vie dať tomu obrazu dušu. A to je často dôležitejšie než dokonalosť v každom pixeli. A ešte bodka na záver. Toto je najlacnejší objektív z f1.2 od veľkej značky ako je Canon. Čo sa nám Canon snaží týmto povedať? Že už keď si nepustili ten RF bajonet pre tretie strany, tak už aj Canon začne vyrábať lacnejšie, síce možno nie až tak brutál profi objektívy, ale stále veľmi dobré objektívy? Kto vie?